18. augustový podvečer spestrilo Holíčanom koncertné podujatie. Svoje hudobné umenie prišla predstaviť Magdaléna Izakovičová. Hrou na violončelo rozoznela priestory kultúrno-osvetového centra. Violončelu sa venujem už od detstva a moja profesionálna dráha vlastne od strednej školy som študovala konzervatórium hru na violončele, Vysokú školu muzických umení a teraz práve dokončujem doktora, takže violončelom je tak nejak súdený celý život. Talentovaná violončelistka, pôsobiaca okrem iného aj v činohre Slovenského národného divadla, potešila v úvodnej časti melódiami skladieb majstrov starej hudby. Klasiku potom vystriedal modernejší žáner. Účastníci koncertu sa mohli započúvať do interpretácií melódií súčasnej hudobnej scény. Ja som teda primárne sa venujem klasike, ktorú študujem. Teraz sa venujem komornej tvorbe, keďže je to moja téma dizertačná, ale robím aj solový projekt, ktorý je zameraný práve na filmovú hudbu a trošku modernejšiu hudbu, pop, ktorý je taký aj zaujímavejší pre širšiu verejnosť, čím sa trošku snažím prilákať divakov. Väčšinou pracujem s prevzatými skladbami a tvorím práve cover verzie, ale na taký svoj vlastný spôsob, takže je tam vnesená taká ako štipka zo mňa, ale vlastnú tvorbu ešte zatiaľ nemám. Magdalénu Izakovičovú verejnosť pozná nielen ako nadanú violončelistku pôsobiacu vo viacerých hudobných zoskupeniach. Do povedomia sa zapísala aj ako finalistka súťaže Miss Universe roku 2010. A práve táto účasť veľmi ovplyvnila moju následujúcu kariéru, lebo dovtedy som sa venovala čisto iba klasickej hudbe a nemala som žiadne vízie a ani vôbec ma nenapadlo, že by som mohla robiť tú hudbu tým spôsobom, ako to robím teraz. Takže to vlastne tak nejak nasmerovalo tú moju profesionálnu cestu, že mi to otvorilo aj dvere, ktoré by som za iných okolností vôbec možno ani pred ne neprišla. Dostali ste potom aj nejaké ponuky z oblasti modelingu, alebo ste sa potom už venovali skutočne len tej hudobnej dráhe? Pár tých príležitostí tam bolo, ale primárne som sa zostala venovať hudbe. Pôsobenie v hudobnej oblasti prinieslo Magdaléne Izakovičovej a niektoré ďalšie významné momenty. Stretla som sa s veľmi zaujímavými ľuďmi. Hrala som v Paríži, som otvorila divadlo s Gérardom Depardieu, a čo je napríklad vec, ktorú nikdy v živote nezabudnem. A je veľa takých. Rozprávala by som vám ešte veľmi dlho o tom. Podobne ako v prípade mnohých mladých umelcov, aj Magdaléne Izakovičovej prináša profesionálna dráha viacero víziev a doposiaľ nenaplnených túžieb a plánov. Teraz práve riešim jeden taký projekt, ktorý je môj vysnívaný, a to je spojenie audio a vizuálneho umenia, takže vytvoriť taký zaujímavý projekt, ktorý možno by bol aj takým nejakým úplne už osobnostne mojim projektom, ktorý by som chcela robiť a ako by som chcela vystupovať. Takže to je taký môj sen, na ktorom teraz pracujem. Je to veľmi náročné aj finančne, aj časovo, takže uvidíme, či to vyjde. A určite veľmi rada by som, okrem toho, že ja hrám, tak aj učím hru na violončele a teším sa z toho, keď mi stále prichádzajú noví žiaci a máme dobré výsledky.